zápasom boli jasný favorit, tak to vie pomôcť. A keď som spomínal o Čechoch, že idú s pozitívnou emóciou, taktiež Švédi. Aj keď teraz sme videli zaujímavú situáciu s vysokou, sa na to môžeme pekne pozrieť. Veľmi dobrá práca na zadnom mantineli, protismerná kľúčka a prihrávka do priestoru, kde to Švédi musia upratať. To sa im nepodarilo a Elovský malo veľmi veľa času na to, aby ten puk mohol poslať na bránku. Aj keď popodľa okolo trúbiek, ako sa hovorí, ale ráta sa. No a Česi sú uvedení. Puk bol niekde tam medzi centrami. Bolo dôležité, že kto si ho vydoluje, aj keď mám pocit, že to bol český hráč, ktorý ho posúval smerom k modrej čiare. Pozrieme sa z tohto pohľadu. Možno to bol Šapovalov, to je úplne jedno, každopádne motýl, ktorý skončil až v českej sieti od Lindsteina, ale to je presne o tom. Pokiaľ ten puk nevystrelíte, nepošlete na bránku, tak ten gól nedáte. A Švedom tento moment bez pochyby veľmi, veľmi pomôže. Hrabalovi tam prebehli niekoľkí hráči, popredne ho napriek tomu lapačkou reagoval, ako sme videli do poslednej chvíle. Dúfal, možno bol presvedčený, že to v lapačke naozaj má, ale nestalo sa, teda gólová oslava Thea Lindsteina, hráča nastupujúceho v domácej lige za Brynäs. A Axel Sandin Pelika, hráč, ktorý má výbornú strelu švihom, to nepopierame, ale z veľkej vzdialenosti prekonáva teraz českého bránkára. Tam ako keby si dlho hľadal, no ako povedzme, že pavučina tam už nebude, ale dlho si hľadal, hrabal Peliku s tým pukom na hokejke a našiel ho neskoro, pretože ten švih bol prudký, ale hovorím, z veľkej vzdialenosti. Poďme na to pozrieť. Dostal to ale zo spodu, čo je veľmi dôležité a ťažko pre brankára, keď sa ešte posunul bližšie do lepšej pozície. Forsfield tam mierne zavadzal pred Hävelidom a nezblokoval ten puk. Išiel pomedzi jeho nohy a puk, ktorý končí v sieti. Po druhý raz zakončenie prepadlo pomedzi nohy popod nohu brankára Hävelida. No už sme asi chceli konštatovať niečo v zmysle, že tá česká presilovka nebola ideálna a nepotvrdili tie svoje kvality. A o tomto presne 95% dokázali Švédi ustaliť v útočnom pásme a ten puk si mohli to veľmi jednoducho posunúť. Práve na strelu z prvej pre Lekkeri Mäkiho od Sandina Peliku. Ale bolo vidieť pri tomto zákroku od Michala Hrabala, ako by to čakal na tú lapačkovú stranu, ale ten puk prišiel práve na bližšiu žatku, na vyrážačkovú. No a Švédi sú teda vo výraznej výhode teraz. Aleš Čech bleskovo vypustený z trestnej lavice. Oha, golový moment, ktorý predviedol Jonathan Lekkeri Mikol v útočnom pásme a tým pádom ostal zabudnutý na túto prienikovú prihrávku do breaku a to bol ten rozdiel oproti povedzme na jazdu Ondřeja Bechera na tú istú bránku v druhej tretine, kedy tento naznačenie z forehandu neurobil a túto Oslund áno a tým, že mal rýchlosť, že si dokázal potiahnuť Hrabala ešte viac do strany, tak bol v tom nájazde úspešný a dvojgólové manko nie je v hokeji nič, ale teraz mám pocit, že Švédi sú s tým sebavedomím a pred Čechmi výrazne. Asi nepredpokladáme, že Oslund to urobil náschvál s tým pádom. Je blečí a blečí. Tu dvaja na jednom hráčovi, na Oslundovi. Ten puk sa k nemu odrazil a Lekkeri Mäki nikým nepokrytý. To sú trestúhodné chyby. Presná prihrávka, Lekkeri Mäki sa jednoducho do toho oprel. Aj s krasokorčuliarskou vložkou, ale s presným zásahom, svojím druhým v dnešnom zápase. Máme 5-2 a teší sa z finálovej účasti. Prelomilo teda tú smolu, alebo tú negatívnu sériu, ktorú švédski hokejisti ťahali v semifinálových zápasoch. No a bude čakať na to, či v tejto hale opäť pred plným domom príde vyzývateľ z Fínska alebo zo Spojených štátov amerických. Od roku 2007 švédsky